Piata domáca remíza v tejto sezóne, musí to už naozaj liesť hore krkom, jemne povedané. Šance boli tento raz. Mali ste prevahu, príležitosti ste mali, nevyšlo to. Otrepaná otázka. Dá sa povedať prečo? Keby som vedel, tak otrepaná odpoveď, no. Keby som vedel, tak už myslím, že pár zápasov remízových by sme vyhrali, takže mrzí nás to, no, lebo myslím si, že sme boli lepším mostom. Hoci sme mali fázy, kedy Ružomberok hrozil z takých protiútokov skôr, ale myslím si, že sme mali byť nebezpečnejší, využiť hlavne tých prvých 15-20 minút, lebo vtedy myslím, že Ružomberok nemal nič a iba čakal na vlastnej polke a tam sme mali, myslím, že 3 šance, ktoré sme mali využiť. V tých predchádzajúcich zápasoch, keď ste dosiahli nerozhodné výsledky, či už to bolo s Dunajskou Stredou alebo aj v Trenčíne, tak tam aj ten herný prejav bol taký, povedal by som, možno menej nervózny alebo menej taký uvoľnenejší. Je to len pocit, alebo ste to mali aj pocit vy taký, že prosto ten Ružomberok je váš sused v tabulke, že tam to víťazstvo by bolo výrazne takou potrebnejšie v úvodzov? Ale to isté, akože aj v Trenčine, keby sme vyhrali, tak tie 3 body sú také isté ako tu, Čiže nie, toto vôbec nie. Myslím, že sme boli aj tu kľudní na lopte, len proste tá finálna fáza nebola taká, ako by sme chceli. Čiže hovorím, no, keby to bolo 1-0 alebo 2-0 za tých prvých 20 minút, alebo potom cez prvý polčas, počas prvého polčasu, tak myslím, že by sme úplne inak hodnotili dnešný zápas. Čiže skôr je to o tým. Bol to výrazne rozdielný zápas v porovnaní s tým prvým ružomberským, keď ste tam pod Žebraťom vyhrali 3-1? Tak tam to bolo skôr, myslím, že také vyrovnanejšie, ale myslím si, že tam sme tiež začali veľmi dobre, čiže hovorím, no, tie zápasy sú väčšinou rovnaké. Bolo to o prvom gole aj tu myslím si, že keby sme ho dali my, tak myslím si to všetko ústo, že by sme vyhrali, takisto asi aj Ružomberok. Proste myslím si, že to bolo minimálne o 1 góle v zápase.